Ešte v lete sa v Bratislave začala komplexná rekonštrukcia Michalskej brány zo začiatku 13. storočia. Do tejto podoby, ako ju poznáme dnes, teda aj s vežou, sa dostala až o niekoľko storočí neskôr. Rekonštrukcia v sebe zahŕňa aj obnovu dvoch zvonov, ktorú dostala na starosť firma Michala Trváca zo Žarnovickej huty. Toto je druhý zvon z Michalskej veži. Má priemer 102. A váha, najväčšia váha je okolo 750 kg. No, tak ideme ho teraz zreštarvovať, vyčistiť, nový záves urobiť. To je tá jednoduchšia práca. Horšie to bude s druhým zvonom, ktorý je poškodený ešte streľbou z druhej svetovej vojny. Tam už oprava nepomôže. Boli sme oslovení z mesta Bratislavy. Robí sa rekonštrukcia veľká na Michalskej bráne. A zistilo sa, že tam je poškodený najmenší zvon, ktorý váži 360 kg. No ale vlastne to poškodenie bolo také veľké, že vlastne sme ten zvon museli preliať na novo. No, predchádzalo to, asi 5 krát sme prišli na miesto zmapovať situáciu, ako dať zvon dole, kde spraviť napríklad otlačky, ale nakoniec sa to tak rozhodlo, že pri veľkej tej rekonštrukcii, tej Michalskej bráne, tak sa spravilo veľké lešenie a na základe toho sme ten zvon spustili dole a dokázali sme ho dostať na dielňu našu. Vlastne sme si doviezli obidva zvony, lebo je tam ešte aj ten väčší. No a na základe toho asi trojmesačná robota, sa robili otlačky a nakoniec sa nám podarilo ten zvon odliať na novo. Poškodenú časť, všetky nápisy a zdobenia bolo treba aj za odborné účasti historikov zrekonštruovať a zvon na novo odliať. Tak zvon je odliatý, celkom pekne sa nám podaril, tak vlastne nie je tam ani veľa cizelovania, takže nebude tam nejaká veľká tá apretácia. Takže vlastne ho vyčistíme, troška sa vyleští na vosku, aby nám nepúšťalo tú patinu. No a vyrobíme nám drevený záves v takom rozmere, ako je na tomto starom zvone, lebo je tam dosť málo miesta, aby sme tam tie zvony vlastne umiestnili na to požadované miesto a to isté. Pripravíme na odvoz, prídeme do Bratislavy, zrejme tam bude veľká vysviacka, lebo každý zvon, keď ide na vežu, sa má posvetiť. Tak uvidíme, ako to v meste tam všetko dopadne. Ale ja si myslím, a keď sa posvetí zvon, tak pôjdeme, ručne sa budú ťahať obidva zvony hore na vežu. Starý poškodený zvon má už svoje vyhradené miesto v múzeu a premiéra nových je naplánovaná po dokončení kompletnej rekonštrukcie celej brány na január roku 2023. Predpokladané náklady sa vyšplhajú na 1,6 milióna eur.